Jo, nová hrajeme Hogwarts Legacy. Začíname nás tam, kde sme skončili, čiže kámo, boli sme takých francúzskych katakomách alebo také niečo. No. A jo, minulé to bolo celkom šialené, akože. Tanina, na, ho, halavín, armál. Ok, kde? Aha, počkaj, vlastne, áno, Alohomora. Na tejto hre najradšej mám rád to, že proste ako je pekná. Absolútna pohodička. Teraz ideme lietať. Your turn. Výborne, toto bude epické. Oh my gosh, už to začína. For your first lesson, fly through each ring in... Poďme na to. Kde začínam? A ja musím predbehnúť. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Tak, toto je kres. Výborne. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you. Jo, ja som poď. Išiel by som si kúpiť akože tú metlu, akože aby som lietal jak taký frajer. Hop. Hop. Nie, ja som zomrel. Dobre, vrátime sa naspäť do školy, ale toto dám na jedno. Bum. Jak Jerguš. Poď. Ja už som mal nabité. Kurva. Ja som neťukol správne. Čukni. Tak. Ja ten Mario. Ja som... To čo robí? To prečo nie tak... Nie. Prestaň. Tak, výborne. Ok, poďme urobiť nejaký quest. I have something to show you. To bude nejaký... To je výbuch. To bude 100% nejaký výbuch. Ok, je to niečo plámeň, ale úplne niečo iné. Proste sa vlastne či si frajer, ja mu vlastne hovorím všetko, čo som vlastne v živote stal, napríklad, že mám hračku. Ideme si kúpiť metu, dúfam, že tam aspoň bude nejaká za dobrú cenu. 365. Dajte like a daj nejak odber, aby sa povedz aj k svojim kamarátom, že jo, bolo nové video a ja ti prajem pekný deň a maj sa. What's up?